dneska, aké boli nejaké očakávania pred tým zápasom, čo ste čakali, s čím prídu Američania? Vedeli sme, že budú hrať typický americký hokej, že budú hrať tvrdo. Chceli sme využiť každú šancu na gól. Chceli sme vlastne ich eliminovať v strednom pásme a zamedziť, aby sa tlačili. Prvá tretina výsledkov vyšla, bolo to 1-1. Prvá tretina bola taká očakávacia a potom už sa rozbiehli v tej druhej a nesiali. Boli o krok za nimi všade. Tak, myslíš si, že niekedy proste len je to o tej mentalite, že miesto toho, aby ste spravili jeden krok naviac, tak sa načahujete hokejkou a potom už vám chýba ten jeden krok? Myslím, že je to len nejaký mentálny blok? Myslím, že oni sú oveľa takticky vyspelejší, ako my. A tak pracujeme na tom, na tréningu. Jasné. Dobre, druhá tretina začala priam katastrofálne. Veľmi rýchlo padli 4 góly a už ste sa z toho nestihli spamätať. Potom len ste korigovali výsledok vy, aj oni. Myslím si, že po tých dvoch, dajme tomu, rýchlych góloch nejak na vás to doľahlo a že proste už tá psychika tak išla. Bola taká svidená sprcha trošku a tak chceli sme sa čo najviac z toho okrpať a steliť nejaký gól. Jasné. Mal si tam niekoľko akcií, ty sám, snažil si sa, aj zakončenia, nevyšlo to. Dokonca ešte pred koncom druhej tretiny, prakticky v dobe klaxonu, ti vychytal lapačkou strelu. Čo k tomu? Neviem, možno tam chýbalo kúsok toho šťastia, som tam tlačil aj očami už, jak to tam padalo za ňu. Hovoril si niečo spoluhráčom, nejak ste sa hecovali? Tak snažil som sa ich hecovať, akože myslím si, že vždy treba mať hlavu hore a vždy v každom sedení odzať maximum. Jasné. Niektorým chalanom vyslovene nevyšiel ten zápas. Je to príprava, stále sa je čo zlepšovať, ale zároveň určite oni to cítia, že tie chyby spravili. Pozbudzovali ste sa aj nejak v tom smere, že keď tréner proste niečo vytkol, tak ste povedali, nevadí, ďalšie stredanie bude lepšie. Jasné, a z tých chyb sa treba poučiť a v ďalšom zápase už sa z toho možno nestane. Jasné. No, pondelok, prvý zápas na ostro. Čo do neho? Tak musíme ísť do každého. Čo hlavne zlepšiť tie chyby? V čom by si videl najväčšie rezervy, ktoré dneska boli proti tým Američanom? Tak neviem, celkový obraz hry musíme zlepšiť. Musíme viac udržiavať taktické pokyny, ktoré nám dávajú tréneri a hlavne korčuľovať. Cítil si trochu, že ten puk ste mali minimálne na hokejkách, že po väčšinou času kontrolovali puk Američania a keď ste sa už dostali do útoku, tak bolo to len v podstate na vystrelenie. V podstate my, keď sme sa dostali do útoku, tak sme chceli všetko dávať na bránu. A ja keď som mal nejakú šancu, že na strelu, tak chcel som ju tam dať a druhý hráč do dorážky. Bohužiaľ. Chýbala trošku kombinácia? Cítil si to? Proti ním sa ani moc kombinovať nedá, zase na druhej strane. Hovorím, snažili sme sa to dávať na bránu všetko a ísť do dorážok. Dobre.